Tak, ahojte, pekný Ahoj. deň. Pozdravujem Ahoj. všetkých, ktorí nás počúvajú. Ďakujem a a všetkých teda záujemcov o medzinárodné vzdelávanie v dialógu, čo je vlastne také vzdelávanie v kolaboratívnych a dialogických praxiach a prístupoch. Moje meno je teda Lenka Martinkovičová, som z Inštitútu dialogických praxí, kde vlastne mám na starosti koordináciu tohto vzdelávania a tiež ho spolufacilitujem. A som zároveň aj absolventkou tohto vzdelávania. Niekoľko rokov dozadu som ho absolvovala u kolegov v Čechách, u kolegov z Naratívu. A pôvodne som teda psychologička, kariérová poradkyňa, koučka a som rada a vítam tu s nami aj Moniku a Katku, ktoré sú aktuálne teda naše účastničky vo vzdelávaní tomto ročníku, ktoré ešte beží stále. A teda len poviem, že zvyčajne to teda beží toto vzdelávanie od septembra do júna, takže sme niekde za polovicou. Tak ahojte ešte raz, Kati, Monika. Ahoj. Ahoj. A chcela by som vás teda, aby som vás nepredstavovala ja, že chcela by som vás poprosiť, že by ste sa tak krátko predstavili. Tak Kati, my sme boli aj kolegyne, tak možno začni ty, ahoj. Dobre. Takže ja som Katarína Zielková. Momentálne pracujem vo výskumnom ústave detskej psychológie a patopsychológie, kde mám na starosti koordináciu vzdelávaní pre odborných a pedagogických zamestnancov v školstve. A okrem toho som vyštudovaná sociálna pracovníčka a veľa sa venujem lektorovaniu a lektorovaniu rôznych mäkkých zručností alebo teraz v poslednej dobe sme spolu s Lenkou sa začali venovať téme wellbeingu, takže áno, som taká aktívny človek, čo sa týka práve toho lektorovania a práce s ľuďmi. Super, ďakujem teda pekne. A ešte tu máme Moniku. Ahoj, Monika. Ahoj. Tak ja som jednak psychológ, jednak sociálny pracovník a aj zriaďovateľ súkromnej strednej športovej školy v Košiciach. A pôsobím ako terapeut, aj lektor, aj učiteľ, takže je taká kumulácia viacerých profesí. Ďakujem, super. Tak ďakujem pekne. My sme sa rozprávali o tom, že budeme mať dneska nejaké 2-3 otázky s ktorými by sme chceli pre tých našich budúcich záujemcov priblížiť, že ako vám je v tom. A teda ja možno hneď vykopnem tú prvú. Čo vám to prináša vo vašom osobnom živote, toto naše vzdelávanie? Neviem, kto chce začať? Kati? Ja. Tak ja som nad tým rozmýšľala, keď sme uvažovali, že asi čo povedať. Vnímam to tak, že aj keď sme odborní alebo profesionáli, tak niektoré veci sa nám prenášajú do našich osobných životov. A toto vzdelávanie je vynikajúce v tom, že prináša celkový rešpekt k človeku, uvažovanie o človeku úplne ináč, bez predsudkov, alebo učíme sa pozerať na človeka, že môže rozmýšľať úplne iným spôsobom, ako rozmýšľame my. Čiže to dáva jednak slobodu a prenáša to naozaj, je to prenos do toho bežného života, do uvažovania o každom jednom. Čiže je to také prepojená nádoba a nemusíme to vnímať, alebo nevnímam to ako nejaký prúd, podľa ktorého potom pracujeme len v práci, ale to niečo, čo vieme žiť v bežných životoch. Ďakujem. To si pekne vyjadrila, Monika. Rozmýšľam, že čo by som k tomu dodala, lebo ako to súznie s tým, čo si povedala. A mňa ešte tak napadá, že ja v podstate, môj prístup k životu je taký, že v každom človeku vidím, že je tam nejaký potenciál, alebo že je dobrý človek. A toto ma v podstate len utvrdzuje v tom, alebo toto vzdelávanie, že byť otvorená a byť zvedavá na to, prečo on má iný pohľad, prečo je iný, prečo inak premýšľa. Čiže dáva mi to ako takú mieru slobody v tom, že akceptovať druhých ľudí takých, akí sú. Nie, že by som to nežila, ale iba ma to tak utvrdzuje, že áno, toto je ten spôsob, ktorý je tebe vlastný a v podstate, ktorý ty tak žiješ.
dáva mi to potom viacej možno zručností do nejakého profesijného života alebo možno aj do toho dialogu, ako v tom dialogu zostať otvorená. Že neuzavrieť sa iba do nejakej tej svojej bubliny, ale proste ako zostať v tom dialogu otvorená, čo niekedy sa môže samozrejme stať, že človek nemá kapacitu byť vždy taký tolerantný, otvorený, rešpektujúci, zvedavý, ale tuto práve dostávame aj tie zručnosti, ktoré vieme možno zúžitkovať potom aj práve v takých situáciách, kedy tá kapacita úplne nie je taká prírodzená. Ďakujem, teraz som tak zostala, že že ako sa to dobre počúva, že ešte sme sa o tom takto nerozprávali. Dobre, ďakujem. Tak